prelomu, kedy začal vládnuť u nás komunistický režim, čo malo, sami najlepšie viete z vlastných skúseností, vy sú staršie generácie, veľmi neblahý vplyv nielen teda na cirkev, ale aj na celú spoločnosť. Ja by som sa, ak dovolíte, kratučko uviedol aj človek, ktorý má vzťah k Dechticiam, pretože môj otec odtiaľto pochádza, Jan Milan Dubovský. Prežil som tu mnohé pekné prázdniny ako žiak a študent, sviatky, návštevy, mám tu nejakú rodinu. Takže k Dechticiam mám taký dobrý vzťah, rád sa sem vraciam. A zároveň okrem tej histórie, toho historického rámca nástupu komunizmu a vplyvu hlavne teda na cirkev, by som si dovolil z tých spomienok vlastne zacitovať tie, ktoré som sa dozvedel od môjho otca, vlastne ktorý by sem asi veľmi vhodne patril, ale povedzme, že ho trošku sa pokúsim zastúpiť, už nie je medzi nami, to starý Dechtičan. A boli to spomienky, ktoré vlastne ako keby takým oblúkom začínajú a uzatvárajú aj jeho život ako Dechtičana, ako historika, ale aj ako člena cirkvi.